Čo je to daň z finančných transakcií? Daň z finančných transakcií je novinka v slovenskom daňovom systéme. Zákon nadobudol účinnosť od 1. januára 2025 s tým, že prvé zdaňovacie obdobie začína od 1. apríla 2025. Takže je dôležité vedieť, na koho sa táto daň vzťahuje, koho sa netýka a z akých finančných transakcií sa daň platí a z akých nie. Ten, na koho sa daň vzťahuje, respektíve koho sa daň týka, sa nazýva daňovník. V prípade daní z finančných transakcií sú daňovníkmi podnikatelia, či už právnické osoby alebo fyzické osoby, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť a ktoré majú sídlo na území Slovenskej republiky alebo vykonávajú podnikateľskú činnosť na Slovensku alebo majú zriadený transakčný účet v banke, ktorá má sídlo na Slovensku. Patria sem aj organizačné zložky zahraničnej osoby. Napríklad daňovníkom je aj SRO, ktorá má sídlo v zahraničí, nepodniká na Slovensku, ale má tu zriadený účet. SRO, ktorá podniká na Slovensku, môže používať na podnikanie účet v zahraničí. Aj takýto účet je však považovaný za transakčný účet a firma je povinná zaplatiť daň aj z transakcií, ktoré prostredníctvom neho vykonáva v súvislosti s podnikaním. A kto daňovníkom nie je? Táto daň sa netýka niektorých štátnych inštitúcií, rozpočtových a príspevkových organizácií, obcí a vyšších územných celkov, neziskových organizácií, či už sú to občianske združenia, nadácie, cirkevné spoločnosti a tak ďalej. A to ani v prípade, ak by vykonávali podnikateľskú činnosť. V zákone je presne vymenované, kto daňovníkom nie je. Je dôležité ešte povedať, že fyzické osoby, ktoré nie sú podnikateľmi, nie sú daňovníkom a táto daň sa teda na nich nevzťahuje. Fyzická osoba môže podnikať v poľnohospodárstve či lesníctve na základe živnostenského oprávnenia alebo aj iného oprávnenia, napríklad veterinári, sprostredkovatelia poistenia, auditori či notári. Všetci títo podnikatelia sú daňovníkmi pre daň z finančných transakcií. Naopak, príjmami z podnikania nie sú príjmy z umeleckého výkonu, duševného vlastníctva, príjmy znalcov, tlmočníkov či prekladateľov a podobne. Aj ak prenajímate nehnuteľnosť a nemáte na túto činnosť živnosť, nie ste podnikateľom. Takže fyzické osoby, nepodnikatelia, nemusia mať zriadený transakčný účet a nevzťahuje sa na nich daň z finančných transakcií. Ak však na niektorú z týchto činností máte živnosť, ste daňovníkom pre daň z finančných transakcií. Viac o tom, kto musí mať založený podnikateľský, respektíve transakčný účet, som spracovala vo videu Povinnosť založiť si podnikateľský bankový účet. Ako už názov napovedá, dani podliehajú finančné transakcie. Čo konkrétne sa touto daňou zdaňuje a čo nie? Predmetom dane sú debetné platby, transakcie, ktoré z vášho účtu vykonávate, čiže úhrady a výbery v hotovosti. Platby, ktoré príjmete na váš účet, sa touto daňou nezdaňujú. Ale treba aj rozlišovať, o akú úhradu ide, lebo táto daň sa netýka automaticky všetkých úhrad, ktoré urobíte. Dani podliehajú napríklad úhrady faktúr, leasingové či úverové splátky, poistky, dokonca aj výplaty miest, vyplatenie zisku a aj výber hotovosti z účtu do pokladnice firmy. No a naopak, dani nepodliehajú platby do štátneho rozpočtu, ako sú dane alebo odvody do sociálnej a zdravotnej poisťovne, ktoré sú hradené na účet v štátnej pokladnici a touto daňou sa nezdaňujú. Tiež sa nezdaňujú presuny peňazí medzi účtami toho istého daňovníka v rámci jednej banky. To znamená, že ak má firma viacero bankových účtov a presúva si peniaze z jedného na druhý, tak takéto prevody sa nezdaňujú. Ale pozor, len v rámci tej istej banky, tzv. Vnútrobankové prevody medzi účtami. Ak má firma viacero účtov v rôznych bankách, tak prevody peňazí medzi nimi sa už zdaňujú. Fyzická osoba môže byť zároveň živnostníkom, ktorý má podnikateľský respektíve transakčný účet a môže mať aj súkromný účet vedený v tej istej banke a môže si medzi nimi presúvať peniaze. Takýto prevod peňazí sa tiež nezdaňuje. Pri SRO toto neplatí, pretože SRO nemá svoj súkromný účet, môže mať len podnikateľský účet. Prevod peňazí z firemného účtu SRO na súkromný účet konateľa alebo spoločníka sa už zdaňuje, pretože súkromný účet konateľa alebo spoločníka je po právnej stránke už účtom inej osoby. Ako sa vypočíta daň z finančných transakcií a aká je jej výška a tiež kto a kedy ju musí štátu zaplatiť, sa dozviete vo videu Ako sa platí daň z finančných transakcií. Za zmienku stojí ešte otázka, či sa dá tejto dani vyhnúť.
Pripravila som pre vás video, ako sa vyhnúť dani z finančných transakcií, v ktorom sa dozviete, ako sa to dá, alebo ako túto daň môžete minimalizovať. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.